magister Peter Dušička, komunálny koordinátor Európskej zóny. Drahí spolubratia, ctení hostia, všetkých vás chcem srdečne privítať na tomto krátkom a jednoduchom obrade odhalenia a požehnania pamätníka pre našich misionárov, ktorí z rôznych dôvodov sú pochovaní na všetkých kontinentoch sveta, či už tu v Európe, alebo aj na iných kontinentoch. Po chvíľu odhalíme mená, ktoré sú napísané, tam 105 mien, a potom aj prečítame mená a povieme, kde sú pochovaní. Niektoré miesta sa tam budú aj opakovať, ako je San Gabriel, a to z toho dôvodu, že mnohí misionári, ktorí sa vrátili už s podlomeným zdravím počas komunizmu, nemohli sa dostať do vtedajšieho Československa a bol to najbližší dom, misijný dom spoločnosti Božieho slova Verbistov, najbližší Slovensku, odkiaľ prišiel aj začiatok, začiatok slovenskej provincie, odkiaľ prišli prví spolubratia sem na Slovensko, takže mnohí tam zomreli, dokonali svoju pozemskú púť, a budú sa tam ešte aj niektoré iné miesta opakovať ako Techny v Spojených štátoch, to je tiež veľký misijný dom, kde mnohí Slováci, ktorí sa narodili na Slovensku, ale aj Slováci, ktorí sa už narodili v Spojených štátoch, kde boli vychovaní a odtiaľ išli do sveta, a budeme počuť tiež iné miesta. Takže chceme im pri tejto príležitosti vzdať hold a našu vďačnosť za to, že odpovedali na Božie povolanie ohlasovať evanjelium vo svete všetkým národom, a vlastne vďaka ním sme tu aj my. Chcel by som využiť túto príležitosť a poďakovať tým, ktorí sa podielali na zhotovení tohto pomníka, najmä umelcovi pánovi Martinovi Zurekovi, sochárovi, ktorý navrhol tento pomník, potom architektovi inžinierovi Františkovi Dulíkovi, ktorý vlastne nielen tento priestor navrhol, ale navrhuje aj mnohé iné naše budovy a miesta, ktoré treba upraviť, takže chcem tým poďakovať. Potom firme pána Jurička, ktorá vykonala túto cestičku, pomníku, a samozrejme kamenársku Rýbko, ktorí konali tú kamenársku prácu na tomto pomníku, a samozrejme v neposlednom rade nášmu priateľovi Marianovi Mikloškovi, ktorý udržuje tento náš cintorín, ktorý sa vždy stará o to, aby hroby boli v poriadku. Takže týmto všetkým chcem poďakovať, a samozrejme aj všetkým spolubratom a tiež dobrodincom, ktorí podporili vytvorenie tohto pomníka. Takže poprosím neskôr potom ešte o príhovory našich ctených hostí, to je pátra Petra Dušičku a pátra Arlindo Díaz. Ale teraz by sme v tejto chvíli odhalili pomník, a potom bude nasledovať čítanie mien spolubratov, ktorí sú na tomto pomníku.